odpad. Vy radí otravinári dnes videli v mesových výrobkoch a bojujú momentálne a tlačia na ministerstvo pôdohospodárstva, aby sa podiel separovaného mesa zvýšil a zapracoval sa do potravinového kódexu. Toto ja nedopustím. Linhart určite toto nedopustí. A ja vám hovorím, otravinári, teraz priamo k vám hovorím, že neexistuje, len cez moju mŕtvolu, neexistuje, aby ste dosiahli to, že budeme v mesových výrobkoch jesť odpad. Že spotrebitelia dajú svojim deťom jesť pomleté zobáky, pomleté perie a pomleté kože a pomleté paprčky a pomletý odpad a týmto budú krmiť naše deti a vy si budete myslieť, že na to budete fantasticky zarábať. Zabudnite na to, len cez Linhartovú mŕtvolu.